Ahojte, ja vás vítam pri ďalšom videu a tentokrát to bude tutoriál, ktorý som vám sľubovala už pomerne dlho. Keď som si toto líčenie spravila do videa Jesená pleťovka, tak som sa vás na Instagrame pýtala, či by ste chceli tutoriál na toto líčenie, pretože je tu linka. Linky ja teda často nerobím, aby ste si jednoznačne odhlasovali, že tutoriál chcete. Konečne som sa k tomu dostala. Tutoriál na toto líčenie som pre vás natočila, je to veľmi jednoduché líčenie. Najzložitejšie na celom líčení je teda tá linka. Pokiaľ neviete, ako na linky video na... Ako na linky sme pre vás už natočili, sem vám dám odkaz. Toto líčenie je inak veľmi jednoduché, veľmi rýchle a povedala by som, že celkom efektné. Je to také jesenné líčenie, hodí sa na... V podstate na deň, pre mňa je to také denné, ale pre niekoho to môže byť také večernejšie na nejakú príležitosť, oslavu, svadbu a podobne. Opäť vám pripomeniem, pokiaľ nás ešte neodoberáte, tak to určite napravte. Ikonku naodberáte dole pod videom, alebo v tomto rohu. Keď vás tu bude 10 000, pripravujem pre vás nejakú väčšiu, alebo teda veľkú súťaž, takže určite sa k nám pridajte, budem veľmi rada. Ak sa vám toto video páči, nezabudnite nám zanechať palec hore, alebo teda nejaký komentár. A všetky produkty, ktoré som dnes používala, ak by ste nezachytili vo videu, tak ich nájdete dole v popisku. Tam sú aj nalinkované, takže sa môžete cez tie linky preklikávať rovno na web. To by bolo asi všetko na úvod a poďme teda na tutoriál. Ako prvý si beriem na veľký blendovací štetec svetlejší hnedý tieň, ktorý aplikujem do ohybu oka a do vonkajšieho a vnútorného kútika. Tieň poriadne zapracujem a navrstvím si ho pre požadovanú intenzitu. Tomuto kroku venujte dostatočnú pozornosť, nakoľko tento tieň bude aj náš prechodový. Na menší blendovací štetec si potom beriem tmavší hnedý teplý tieň, ktorý aplikujem do vonkajšieho a vnútorného kútika. Toto líčenie má tvar tzv. Halo líčenia, kedy nechávame stred viečka prázdny pre iný tieň. Opäť poriadne stratíme hrany tohto tieňa, aby boli prechody dokonalé. Na stred viečka som plochým štetcom nanesla glitrový pigment Stellar. Ten líčenie ozvláštni a bude sa krásne lesknúť. Pokiaľ nemáte dlhé nechty ako ja, kľudne ho naneste prstom. No a prichádza čas na linku. Ja som použila tekutú linku od značky Wunder 2, ktorú som ale aplikovala štetcom. Aplikácia štetcom je presnejšia a pre mňa jednoduchšia. Túto linku som volila kvôli jej vodeodolnosti a dlhotrvácnosti. Pokiaľ neviete, ako si nakresliť linku, pozrite si naše video, v ktorom si to vysvetlíme pekne krok po kroku. Na spodnú linku ceruskovým štetcom aplikujem tmavší hnedý tieň. Následne ho stratím pomocou svetlejšieho tieňa a malého blendovacieho štetca. Do vnútorného oka pre dramatickejší efekt aplikujem pre mňa najlepšiu vodiodolnú cerusku od Wunder 2. Aby to však nepôsobilo tvrdo, nevolila som čiernu, ale hnedú. Pokiaľ chcete, aby vaše oko pôsobilo väčším dojmom, použite telovú cerusku. Na riasy nanesiem vodiodolnú maskaru od Wunder 2. Pokiaľ máte rovnaký problém ako ja, že vaše riasy nevydržia natočené, alebo sa chystáte na večernú akciu, vždy odporúčam použiť vodiodolné produkty. Po nalepení rias som oblasť vnútorných kútikov a podobočím prejasnila pomocou Dua od Revolution Pro. Na pery som použila svetlú hnedú konturovaciu cerusku, ktorou som si pery opticky zväčšila. Taktiež som ňou stmavila aj vonkajšie kútiky pier a vytvorila si tak na perách ombre. Na stred pier som použila rúž z kolekcie Belle Jordan, ktorý som po aplikácii pomocou štetca po jeho krajoch rozotrela dostratená. Takže vidíte, bolo to celkom jednoduché, celkom rýchle, mne celé to líčenie trvalo možno 10 minút. Ja dúfam, že ste sa dnes niečo nové naučili a ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom videu. Ahojte!